Ahojte, dnes pár výsledkov z výskumov profesora Turianicu, ktorý robil na zvieratách. Napríklad jazdecké kone, keď im dodávali veľké množstva jodu, tak po 3 mesiacoch sa ich výkonnosť zlepšila až o 30% a narastla im svalová hmota. Ďalej dávali tento jód takisto aj holubom, ktoré potom vyhrávali majstrovstva Európy. A ďalej dokázali aj nedostatok jódu na jaštericiach. Jašterice, ktoré prišli o chvost, dali do územia, kde bol úplný deficit jódu a týmto už viac ten chvost nenarastol. A jaštericiam, ktoré boli v oblastiach, kde bol dostatok jódu, tak tento chvost bez problémov narastol. Takisto žubrienky, ktoré boli v úplnom deficite jódu, tak sa z nich žaby nevyvinuli. A tie, ktoré boli v oblasti, kde bol dostatok jódu, tak z tých sa samozrejme vyvinuli žaby. Takže aj toto je jedna časť z jeho výskumov, ktoré dokazujú, že kde je jód, tam je život. Majte sa, čauko.